Športový klub Spierania Považan má za sebou premiéru v druhej lige mužov. Počas prvého kola seniorskej súťaže hájilo zelenobiele farby celkovo 7 odchovancov novomestského klubu. Naši odchovanci sa zúčastňujú prvého kola druhej ligy mužov. Máme kvalitné družstvo, pretože jedná sa ozaj o našich pretekárov. Štartuje Jakub Klčo, štartuje Miško Rehák, štartuje Matej Kubák, Matej Bednár, Jakub Kosterec, Adrian Klimo a Vlado Smetana. Takže títo naši odchovanci zabojujú, tak som sa nám zvedavý a dúfam v ten najlepší možný výsledok. Zároveň sme sa ako klub rozhodli, že usporiadame v rámci súťaže aj zbierku na malého Alexeja, a to z toho dôvodu, že tento chlapček, jeho pradedko Florian Chalvány, bol zakladateľom prvotného spierania v Novom meste nad Váhom, takže radi by sme mu pomohli aj touto súťažou. Novomestskí muži bojovali na úvodnom turnaji druhej ligy v domácom prostredí centra voľného času v konkurencii kvalitných slovenských družstiev. Je tu 6 kvalitných družstiev z celého Slovenska, máme tu pretekárov z Dunajplavy Bratislava, z Kysuckého Nového mesta, z Krásna nad Kysucou, z Dolného Kubína, no a samozrejme naši pretekári z Považanu Nové mesto nad Váhom. Druhá liga mužov sa celkovo skladá z 3 kôl, v ktorých sa bojuje o postup do vyššej súťaže. Druhé kolo bude prebiehať zhruba o 2 mesiace v Dolnom Kubíne a potom do finálového kola, do tretieho kola postupí 5 najlepších družstiev a tam vlastne zabojujú o majstra Slovenska v družstvách tejto lige. Máme kvalitných chlapcov, takže ja len dúfam, že sa im podarí vyhrať v tejto lige a postúpiť do už prvej ligy. Potom, tam je potom možný postup do prvej ligy. Po tomto kole ligy mužov o 2 týždne sa naši pretekári predstavia v lige starších žiakov a hneď na to potom liga dorastencov, takže máme pred sebou pestrý rok. Premiéra v druhej lige síce novomestským mužom úplne nevyšla podľa predstav, keď so svojimi odchovancami na prvom meraní síl obsadili 6. miesto, ale napraviť to budú môcť na druhom turnaji, ktorý sa odohrá v Dolnom Kubíne. David Cvitač, Televízia Pohoda.